Čo je branding? Branding zastáva identitu firmy, hodnoty, spôsob komunikácie a vizuálnu identitu. Ak sa na to pozrieme len tak laicky, tak branding má za úlohu to, aby zjednotil komunikáciu spoločnosti, aby vizuálne výstupy mali spoločný tón alebo mali spoločný nádych, prezentovalo sa všetko rovnakým štýlom, aby každý príspevok nevyzeral odlišne, aby kampane naväzovali na seba. Výsledkom dobrého brandingu by sa dalo povedať, že na základe nejakého jednoduchého textu, kde nie je spomenutý ani slogan firmy, ale čisto na základe toho, ako ten text vyzerá, aké sú použité farby, a tak podobne viete hneď identifikovať, o akú firmu ide. Ale branding nie je iba logo, slogan alebo aké farby používate. Branding je to, ako máte celú skupinu, aká je vízia značky, aký je príbeh značky, archetyp alebo štýl komunikácie, to ako komunikujete s ľuďmi v príspevkoch, textoch, článkoch a toto všetko a ešte o mnoho viacej je branding. Mám tu pre vás dve ukážky rebrandingu, kedy vyšiel dobre a kedy zas až tak dobre nevyšiel, aby ste vedeli lepšie pochopiť, čo ten branding znamená. Ako prvá ukážka je tu Airbnb, kedy im ten rebranding vyšiel super. Problém Airbnbčka bola to stále len taká lacná alternatíva k hotelom. Prinieslo im to prvých klientov a zákazníkov, ale Airbnb chcelo zmeniť to, ako ich značka pôsobí, ako ju ľudia vnímajú. Airbnb svojim rebrandom chcelo odprezentovať to, že keď niekde prídete na týždeň na dovolenku, tak na ten týždeň sa stane ten lokálny obyvateľ a že budete viac tak spätí s tým prostredím a s tými ľuďmi, ktorí tam žijú. A druhá ukážka, kedy ten rebrand až tak veľmi dobre nevyšiel a je to celkom taká aktuálna téma z minulého roka, a to je Jaguar. Asi aj veľa z vás to postrehlo, kedy Jaguar v minulom roku zmenil svoju kompletnú identitu a kedy z takej klasickej, takej anglickej, kultovej značky sa stala taká fashion, moderná značka a v tom hlavnom videu, ktorým oštartovali aj tú novú kampaň, vlastne ani neukázali auto a všetko, čo tam bolo vidno, tak boli ľudia v nejakom výraznom kriklavom oblečení a celé to skôr pôsobilo ako taká fashion reklama a nejaká vintage kultová anglická značka aut. Tu si môžete porovnať aj ako vyzerala ich kampaň z roku 2015 a ako vyzerala ich kampaň z roku 2024. Možno veľa ľudí by aj povedalo, že ale prinieslo im to veľa pozornosti, znova boli dosť veľa na očiach, čo je síce pravda, ale zase treba zobrať do úvahy aj to, v akom svetle boli na očiach a prečo boli na očiach. A keďže Jaguaru, odkedy prišli s týmto rebrandom, klesli aj dosť výrazne predaje, asi to nebude len kvôli tomu, ale nejakú úlohu to na tom bude zohrávať, tak dalo by sa zhrnúť, že tento rebrand im veľmi nevyšiel. Ak chcete vedieť, na čo by ste sa mali pri brandingu zamerať, aby ste ho mali vytvorený dobre, tak sú to tieto body. Cieľová skupina, príbeh značky, pravidlo 3Z, a to je zvláštnosť, zapamätateľnosť a zrozumiteľnosť. Ďalej je to archetyp značky, tone of voice alebo štýl komunikácie, typografia a farebná identita. Asi ste si všimli to, že sa často v logách používajú tie isté farby, a to je zelená, modrá, žltá, červená a potom černá a biela. A nie je to len tak, ale je to kvôli tomu, že tieto farby podvedomo vyvolá nejaké pocity v ľuďoch a to, ako tá značka následne aj pôsobí, keď to logo vidíte prvýkrát, alebo sa tie farby používajú následne v rôznych kampaniach a tak ďalej. Červená znamená energia, vášeň a túžba, žltá zase radosť, optimizmus a priateľskosť, modrá dôvera, pokoj a profesionalita a zelená zase zdravie, prírodu, pokoj a rast. A potom sú tam biela a čierna. Biela je zase taká elegantná, čistá, ale zároveň aj chladná. A čierna je skôr taká luxusná, tiež elegantná. Prezentuje takú silu, ale zároveň môže prezentovať aj smutok. A ak sa pýtate, prečo sú všetky tieto veci také potrebné, aby ste mali dobrý branding, ako je celá skupina, príbeh značky, tone of voice, farebná identita, typografia a tak podobne, tak je to kvôli tomu, aby si vás ľudia zapamätali, vedeli ste sa odložiť od svojej konkurencie. Branding vám taktiež dá také znaky, na základe ktorých vás ľudia rozpoznajú aj bez toho, aby videli niekde vaše logo alebo počuli váš hlavný slogan. Ale taktiež vám to dáva také hranice, ak napríklad je niekto veľmi taký, že stále prichádza s nejakými novými nápadmi, tak to tomu vie dať také hranice, že
a toto už sa pre našu celú skupinu veľmi nehodí, alebo tento príspevok na sociálne siete už ide veľmi mimo naše hodnoty a nejaký cieľ značky, takže má to funkciu aj tu, že vám to dáva nejaké hranice, aby sa držali v nejakej línii, ale zároveň aj má to funkciu tu, že si vás ľudia zapamätajú a viete sa odlišiť od konkurencie. Samozrejme sa branding môže postupom času meniť a rozvíjať, tak ako sa rozvíja firma a podobne, ale určite by to nemalo byť tak, že dnes som vstal s nejakým novým nápadom, hneď ho idem robiť a po 2 týždňoch od neho opustím a každý mesiac bude nejaký nový nápad, nejaký iný smer a potom tá značka nemá nejaké určité hranice, určitý vizuál, štýl komunikácie a podobne. Ak chcete vytvoriť značku, ktorá bude odlišná, trvácna, ľudia si ju zapamätajú, tak musíte mať na mysli to, že to nebude za mesiac, ani za 3, ani za 6 a ani za rok. Ak by ste sa aj teraz zamysleli nad nejakými významnými etablovanými značkami, tak asi ani jedna z nich nebola vybudovaná za menej ako rok. A čo potrebujete na to, aby vaša značka bola etablovaná a zapamätateľná? Tak ako prvé by určite mala byť odlišná od konkurencie. Čo sa veľa ľudí aj bojí, a ich argument na to je, že keď to funguje iným alebo keď to robia iní, tak asi to bude fungovať alebo je to dobré. Čo nehovorím, že asi im to nefunguje, keď to robia, ale zase musíte mať na mysli to, že keď to budete robiť tak ako ostatní, tak nebudete odlišní a ľudia si vás budú miliť s vašou konkurenciou, čo asi nechce nikto. A na to, aby ste boli odlišní od konkurencie, je dobré mať správne nejaký prieskum trhu. Nemusí to byť nič komplikované, viete si ho taký malý prieskum spraviť aj sami a pomocou AI, čo máme dosť uľahčiť prácu. Potrebujete len vedieť, akú cieľovú skupinu má vaša konkurencia, aký vizuálny štýl majú, aký majú štýl komunikácie, aké majú kampane, na čo zamerané, aké majú sociálne siete a tak podobne. A na čo by ste sa hlavne mali zamerať, tak je to to, aby ste mali odlišnú cieľovú skupinu, akú má väčšina vašej konkurencie. A to kvôli tomu, aby ste na začiatku bytočne nemarnili veľa peňazí, času a energie na to, aby ste sa presadili v tej istej skupine, ako je presadená už vaša konkurencia, alebo sa snaží presadiť vaša konkurencia. Ďalší bod, na ktorý sa potrebujete zamerať, tak je vizuál, a to je preto, aby ste sa či už farbami, alebo tým, aké fonty používate a tak podobne vedeli odlišiť od konkurencie. Tým pádom, keď uvidia nejaký váš príspevok na sociálnych sieťach alebo reklamu, plagát, billboard alebo hocičo, tak hneď vás vedia nejak odlišiť. A čo ešte k tomu patrí, tak je nejaký špecifický štýl fotiek a videí, čo veľa ľudí na to zabúda a robia obsah taký, ako robí ich konkurencia. Čím som sa stretával aj ja, keďže tvorím obsah pre rôzne firmy a veľakrát prišli s tým, že sú to mať správne tak, ako to majú títo alebo títo. Nešli na to s tým, že náš cieľ je takýto, chceme zacieliť na takúto skupinu, ideme vytvoriť nejaký obsah, ktorý bude zase odlišný od tej našej konkurencie, že išli na to z tej druhej strany, že títo to majú takto, tak my to chceme tiež takto. Taktiež štýl komunikácie. Ak je vaša konkurencia taká formálna a suchá, kľudne môžete byť skôr taký, že vtipný, neformálny, viac priateľský. A veľa ľudí si myslí, že keď bude takýto štýl komunikácie, tak si akéby pohoršia tú kredibilitu a ľudia ich nebudú brať vážne, čo môže, alebo nie, že môže, ale väčšinou má úplne opačný efekt. Ľudia sa skôr vedia stotočniť s tou značkou, ak je taká viac priateľská, viac blízka tým ľuďom a nesnaží sa byť taká dokonalá, veľmi taká formálna. Ďalší bod je tvár značky. Je dobré mať niekoho, kto je tvár vašej značky alebo vašej firmy. Môžete to byť kľudne vy ako majiteľ, môže to byť nejaký zamestnanec alebo čisto budete platiť len niekoho, kto bude chodiť na točenia a fotenia. Je to dobré kvôli tomu, že keď si už ľudia navyknú, že tento alebo táto je tvarou tejto značky, tak automaticky, keď ho niekde uvidia, tak si túto osobu spoja s vašou značkou a keď im vymenia nejaké video na sociálnych sieťach. Je veľa ďalších vecí, na ktoré sa viete zamerať, čo sa týka brandingu, ale to už je prípad od prípadu a závisí to aj od toho, že čomu sa venujete, či máte službu, produkt a tak ďalej, je tam veľa premenných, ale to sú také tie základné veci, na ktoré sa treba zamerať, ak ste v začiatkoch, ak máte akékoľvek otázky, či už k tejto téme, alebo aj k inej téme, kľudne to napíšte do komentáru, buď vám tam rovno odpoviem, alebo to rozoberiem v nejakom ďalšom videu.